Predstavujem vám Nóriu, ročník 2023, víno suché, hrozno pochádza z Modry, z Fajdalu. Fajdale sú to také pôdy, ktoré práve sú veľmi vhodné pre odrody riňákového typu. Prvým z rodičov tejto odrody je Riesling Grínsky, po ňom je tam veľmi krásna kyselinka, druhým rodičom je Semillon, potom je tam nádherná aromaticita, také grepovej šupky. Krásne naväzuje na ročník 2022, kde sa nám toto víno vyprofilovalo ako veľmi krásne, aromatické, naozaj odrodové, každým rokom rovnaké. Tá krásna vôňa, ktorá v ňom je, nie je spôsobená kvasinkami, ale je to práve tou odrodou Nóriou. Čiže slovenské novošľachtence naozaj na náš trh patria a ja dúfam, že sa presadia a bude ich na Slovensku čoraz viac. Čo sa týka aromatického profilu tohto vína, tak v ňom môžete nájsť nielen ovocné tóny, ako sú grepy alebo bielu broskyňu, ale sú tam aj trošku tóny herbálne, bylinné. Tieto veľmi krásne prechádzajú aj do chuti, kde práve cítiť tú krásnu grepovú šupku. Niekto by to mohol nazvať aj takou veľmi príjemnou bodkou, pretože tá horčinka naozaj ako v ňom trvá veľmi, veľmi dlho v tých ústach. Kyselinka svieža. Naozaj toto víno, aj keď sa vám môže zdať na prvý dojem také kratšie, jednoduchšie, tak naozaj tá dochuť v ústach trvá veľmi, veľmi dlho. Obsah alkoholu je 12,5 a je veľmi vhodné takisto na krásne celovečerné pitie. Táto Nória, keďže má v sebe jedného z rodičov Riesling Grínsky, tak tá archivačný potenciál môže byť aj 5 aj 8 rokov, ale ja som takú 5-8 ročnú Nóriu ešte nepil, čiže neviem vám to potvrdiť. Nikdy mi toľko nevydržala doma, ale naozaj už teraz tu môžem povedať, že toto víno je vyprofilované, takže už teraz je krásne, už teraz je tam nádherná vôňa, chuť, kyselina, nádherné telíčko. Za tie 3 roky trošku pôjde do úzadia práve taká tá vôňa toho tropického ovocia, toho grepu a tak, a začne ísť viacej také medové tóny až postupne do takého toho petroleja. Čiže určite 3 až 5 Naozaj vidíte, že to v tom pohári musí byť dlhšie. A teraz tam idú marhule. Ide až do Sauvignonu úplne. Začínajú tam rýbezle. Aj táto Nória si u mňa našla svoje miesto a mám ju veľmi, veľmi, veľmi rád. Celkovo tie novošľachtence boli veľmi dobre vytvorené. Je tam poznať, že to trvalo tak veľa rokov, ten proces šľachtenia a klonovej selekcie. Aj tá Nória, pozrite si, ako je mladá, ako sa tam naozaj už tvoria také tie kostolné okná, hej. Naozaj hotové víno už teraz napite, tá povedia ako za chvíľu nebude.